Vítajte. Logo Rádia Myšiačik sa konečne mení, no a máme tam veľa vychytávok. K logu sa aj zmenil slogan Rádia Myšiačik, ktorý miesto Tvojdenník hudby sa premenil na Radosť z počúvania. K tomu sloganu sme aj vytvorili už vlastné znelky, ktoré určite usmejú poslucháčov. Počúvaj Rádio Myšiačik. Je to radosť z počúvania. Ja som veľmi rád, že tu nám môžem byť a že som pri tom, ako si Rádio Myšiačik mení svoje veci, ako je napríklad to logo, alebo nejaké tie slogany, alebo jingle. Vždycky som rád, keď sa niečo také mení a toto je naozaj veľké a preto z toho robíme aj také veľké halo. Na Instagrame už ste asi mohli vidieť, že sa to zmenilo a živé vysielanie Rádia Myšiačik teda znie úplne inač. Ja toto natáčam dopredu a dúfam, že všetci sa máte dobre a že napokon počúvate teda aj to moje Rádio Myšiačik. Prešli sme veľkú diaľku a myslím si, že Rádio Myšiačik si aj zaslúži nejaký upgrade a toto je jeden z nich. Prosím pekne, potlesk pre nové logo aj slogan Rádia Myšiačik. Chcel by som sa ja osobne poďakovať za túto éru, čo som tu nám prežíval vlastne s médiami aj jednoducho so všetkými, ktorí mi pomáhali aj s Refresherom a médiami, ktoré som mohol navštíviť počas môjho vysielania a také to bolo veľmi zaujímavé a veľmi sa teším z toho, že jednoducho máme jednoducho cestu za sebou a môžem už normálne povedať spokojným svedomím, že Rádio Myšiačik sa posunulo na taký level, kde je napríklad aj také normálne rádio. Máme normálne štúdio a preto hovorím v množnom čísle, lebo som pred chvíľou do redakcií prijmol ďalších 2 ľudí. Sa teším z toho. Potom mám tu 2 mikrofóny, mám tu dobré počítač, mám jednoducho zdravý rozum, za všetko som šťastný, ale asi najviac za to, že môžem byť tam, kde som teraz a som neuveriteľne vďačný a ďakujem všetkým, ktorí si naladili alebo si pustili toto video. Keď skončí toto video, tak v Rádiu Myšiačik pôjde emotívna pesnička, lebo sme prešli veľkou diaľkou a všetkým, ktorí pozerajú toto video, napíšte do komentáru Myšiačik to dá, aby som vedel, že ste toto počúvali až sem. Ešte raz ďakujem naozaj všetkým poslucháčom, ktorí ma doteraz počúvajú alebo komentujú na moje videá, aj hejtrom, lebo však podporujú algoritmus. A taktiež chcem poďakovať aj mojim rodičom, aj všetkým, ktorí mi pomáhali v tejto náročnej ceste až sem. A chcem poďakovať aj Tomášovi, grafikovi, ktorý vymyslel nové logo a aj nový slogan. Ďakujem aj jemu. Zatiaľ čaute a choďte počúvať Rádio Myšiačik. Tam sa ešte dozviete možno nejaké pikošky ohľadom nového loga, alebo čo sa vlastne bude diať. Či Rádio Myšiačik vlastne bude naďalej vysielať aj takisto ako teraz, alebo že vlastne aké novinky sú. Takže choďte počúvať Rádio Myšiačik a zdieľajte to aj napríklad svojej babke. Ahoj!